Ako sa to celé začalo? Tak začalo, že prišiel veľká voda potoku, všetko von, noci bolo, spala som, dcerka odišiel do roboty, no a búchali na dvere, stala som hore, no nemajú vrecka. A my zemiak, veď asi tá kavičo tesné, homokot, piesko, neviem tak dobre povedať, prepáčte. No, išla som vonku tam, zobrala som 60 vrecka, no a behala som a bol otvorený ten šachta, 1,5 meter. Spadla som. Nepríjemne. Celkom spadla som, nuka. Ale pán Božko mi tak pomohal, že ani nohami ne... Zlomené. A celá ste spadla dolu? Tady. Celkom, nuka. Kričala som, pomôžte! Cigóni prišli, lebo pomohali aj oni. No vyťahli a prišla som dať vodu. No a aj prst mi zlomil polovicu. Polovicu vyťahla som dole, všetko. Lebo vedela som, že keď idem dole Korovi, to všetko zoberie dole. No, to bolo. Prišla som dávať. No a druhý dni prišiel Jojka. Pozerali všetko. Krúťali, že čo bolo, veľká voda bolo. Joj, na ňom. No a potom dali na Jojku a odteda som slavný. Také to malo následky. No, následky. Dostala som plastiku už televízor, dostala som DVD, mám aj taký kerek, čo mám všetko vybrané hore. Áno, platňu. Dám susedovi, prídu sem, dám, všetky ma pozerajú, že tak dobre. A ako vnímate vlastnú slávu? Ja nepozerám, keď dajú terky. Uh-huh. Nepozerám. Mám rada ľudia, ale keď už uvidím, že čo robím, to už mi už vadí. No. Tako poviem, tak ako myslím, no, tak poviem. Už bol už druhý raz, pýta, že no, robíme ešte niečo. No mondom čo, išla som vonku na potoku, pozerala som, no ešte nemáme toľko veľa voda. Ale prišiel veľká búrka. Joj, mondom, prepáčte, ja idem hore. Mondom, sedem do skrini, lebo vám veľmi bojím. Aj toto ukázala všetko, ako sadnem do skrini. Keď búrka príde, tak ja už hotová mám. Odtedy prídu dievčatá pozerať. Teraz povedala pani učiteľka, že prídu aj deti. Mám rada, ale už... Bojím trošku, no tak poviem, sama som doma. Boli tu už trikrát takí krásni devčatok, dobre cítili. No, povedali, že 10 minút teta. No, poďte, vnúka, valila som kávu, všetko, o 3 hodiny išli preč. Tak dobre cítili. Tu sedeli, povedali, že ono, poďme hore. Tam môme ísť to poriadne, ale tu fajčíme, viete, fajčím už. 30 rokov. No, tak začalo, že išla som dole, lebo dole býval môj syn a môj veľa sliepka a ten burina dom za fúriku a išla som dole. A bol tam jeden dodávky auto, dve klapy, povedali, teta, poďte trošku sem. Ja aj mu dom, načo? Povedzte mu o mne niečo aj mne. No, ono čo? Ono, vyšli sme do Maďarska, na výlet, už dávno, keď bol ešte IRD. A nemali sme už ani peniaz, ani forintne. No, išli sme na restauráciu, jeden čaj vypijeme. Tam bol veľa mladí ľudia. Chlapci, devčatov. Odpievala som, ja som ešte dobre veľa, no, vedela som, ale už nedovolí. No, a povedali, no, keď tri piesen zaspívate, teta, čo chcete na stole, všetko donesieme. Juj, mala som už rada. No, aký pieseň? No, jeden Maďar, jeden Cigáň a jeden Angol. Juj, kamarát, no, ty nevieš po anglicky všetko. Budeme zle. Nebojte sa. Tak som povedala. No, začala som. Tak ticho bolo. Ani mucha mi neletela. No, to moje... Začala som, že haraksoma tkdre, ráma som takú korica földemre. I na tkdle vágum, a földemet felszántom. Haraksoma tkdre,
Rámász ott a kukorica földemre. Na, akkor tapsolta a treszka liseszka. Na, cigány. Csingvaj, csungvaj, dikkel, hokkel, hatacári, hej, hatacári, hej. Almadi, dalmadi, tuppen, dári, dári, hej. Aj, vej, bagubi, csej, zangedej. Ešte lepšie. No potom ticho, aký bude anglický. Dobre, bo no počkajte. Išla som, začala som. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy for every day. Dai quen tell you, dai manča dai you. I veni vici, sunshine oven. Ale čo znamená, ja neviem. A viete zaspievať takú, čo ste ešte nespievala, pani Metka? No, takú nejakú, čo no, ešte takú nebolo. No, nie. Alebo čo máte rada, takú, čo si doma spievate, keď vám... Ja, nedaleko Trenčína, to veľmi milujem. Maďarský, no to veľmi veľa mám, ale nespievam, lebo nemám taký hlas. A čo máte teraz nového? No, teraz je Faršang. Chceme ísť ešte koledovať dedine. Dávajú niečo tak na kultúrne dome. Pečieme a budeme jesť. Potom je zábava, obliekame, naposledy bola som sladká. A predtým? No, predtým bola som cigánka, taký, mala som aj vlasy, dosť. Dobre bolo, každý rok, ja keď idem tam, vystúpim, jeden ceny, druhý ceny, všetko, ceny zoberiem domov. Taký pohoriky, čo tam je, som a povedali, že najkrajší. No ne tak tvore, ale obliekom tak, že za 5 minút poviem, že ideme a hotovo. Už mám obliekanie. Dobre, a teraz vidím, že je tu v Beline veľa snehu. Veľmi veľa. Nebojíte sa náhodou, že sa zopakuje situácia predtým? Teraz veľmi bojím, lebo už dneska chcem ísť do potoku nosiť ten sneh. Že už mo trošku troším, že čo bude. Už veľa je to. Ešte taký sneh ešte nebolo. Veľa voda bude. A aké máte záľuby? Joj, rada idem hore, do lesa. Hľadať ryby. Joj, sama kamarátka mám. Spolu ideme ráno o 4. Staneme, ale tam je veľa diviak a to trošku bolí, bojím, ale ideme. Veľká kopca je tam. Koľko zoberieme, že keď prídeme domov, už Romovia pozerajú, že teta už donesie, ideme aj my. No, stále tak ideme hore. Tu je nedaleko, ale tam, aký chorol som, hlava bolí alebo noha, aj tak idem. A čo s tými hrybmi robíte, ktoré nazbierate? Dám do chladničky, ale jesť nie je. Preoda doma, kamarát kokna. Aj sušíme, sušíme. Keď príde, pýta, že nemáš trošku, tak všetko dám. My nemáme rady. Ja jem je raz, ale on ani raz nie je. Len zberať, keď idem, už vidím, že aj tam. Veľmi mám rada. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja.